Vitajte! Týmto telefónom môžete nahrať odkaz pre novomanželov. Po zaznení tónu prosím nahrajte svoj odkaz. Ďakujeme a prajeme vám príjemnú zábavu. Som Mirka a Ferko a nahrávame odkaz sami sebe, kým sme Normálny? normálni. Ďakujeme. Dobre. To som vôbec nevedel. Ideme sa baviť. No čaute, my vám chceme nechať odkaz, že sa reálne zabávame a ďakujem za najkrajšiu svadbu a Janči si nesie pivko. Bavíme sa, to som ja, Mihi a Klaudy a Janči. Veľmi sa tu bavím. Ahojte. Veľmi ma to tu baví a teším sa na ďalšiu svadbu. Aj s Tinkou som tu. Ahoj! Veľmi ma to tu baví a som tu aj s Klaudiou, ktorá je moja najlepšia kamoška. Ahojte! No, baví ma to tu akože a... No, je toto super. Veľmi ma to tu baví a teším sa na druhú svadbu a som tu spolu s Tinkou a Klaudiou a teším sa aj na ďalšiu svadbu. Pápa, ďakujem vám. Prajem vám veľa zdravia, aby ste boli ešte viac šťastní. Ahojte, ďakujem vám, že som mohla prísť. No Miruška a Ferko, tak ja vám prajem všetko najlepšie ku tomu vášmu veľkému sviatku, dnešnému dňu. Budeme si to všetci pamätať, lebo sa úžasne bavíme, je tu perfektná nálada a prajeme si všetkým, aj vám, aj nám, aby sme takto prežívali aj bežné dni v živote. Ďakujeme vám. No, zabávam sa, ale najradšej by som doma spal. No, majte sa. Ferino, ste top a ja vás milujem. Čaute. Daj si kybel na hlavu. Prepínam, daj si kybel na hlavu. Ahojte, Ferko a Mirka. Tu je Bocian, kde vám to mám dodať? Haló, To je Ujo Jožo, Teresa a Táňa. Gratulujeme k vašemu sňatku. Áno. A to ráde do manželstva. Áno. Povedz čím ráde do manželstva. Nie, kamaráde. Tak užijte si tento deň. Áno, my sme si užili. Tento deň iba? Aj celý život. Tak, áno. Ahojte. Nie? Ešte nie. A užite ženíka. Vidíme ženíka. Nech si ženík nahrá sám odkaz. Ferinko, Mirka, ďakujeme vám veľmi krásne za všetko, čo ste nám tu zorganizovali. Všetkým je super, tuto už priniesli ďalšie devčatá, chlapci. Jozef už krásne tu robí Vánok a sme rádi za vás všetkých a prajem vám zdravíčka, šťastíčka, Božieho požehnania a detí, že Jozef? 35 detí Jozef rádi, ale tak 3 vyvím. Dobre. Aspoň niečo, nech je to hlavne zdravé, nech ste šťastní a žili v pokoji. A miery. A miery. Ďakujeme. Zdravíčko. Dovidenia. Končím. Tady Oreo. Dovidenia. Do počutia. František na zdraví, aj Mirka na zdraví. Máme tu pohodu. Je to super. Hola Mirka y Ferco, estamos muy contentos de estar aquí en vuestra fiesta. Disfrutado muchísimo. Tenemos muchas ganas de que podamos seguir viéndonos y seguir disfrutando de la vida, de los minutos, de los instantes
y este día muy especial, pues queremos desearles mucho amor, mucha abundancia y que todo lo que deseen se cumpla. Y ya saben, aquí estamos Adri y Pablo en Barcelona, en Guatemala o en cualquier sitio para vosotros. Un abrazo y un beso a los dos. Mirky a Ferko, tak idem nahrať tento odkaz, je to úplne super. Ja vám len chcem povedať, že v prvom rade ďakujeme za pozvanie, úplne si to užívame, je to skvelá party, skvelý DJ, skvelé jedlo, skvelé miesto, skvelí ľudia. A druhýkrát, čo vám chcem povedať, je, že vás veľmi, veľmi ľúbim, mám vás veľmi rada. Ja som taká šťastná, že vy dvaja ste sa našli, lebo sa úplne k sebe hodíte. Teším sa s vami z tohto veľkého dňa a takisto aj z vašej budúcnosti, čo všetko super vás čaká, vaše plány, vaše dobrodružstva, vaše spoločné zážitky. Prajem vám, aby ste sa naďalej ľúbili ako kone a aby sa vám vo všetkom, ale vo všetkom úplne darilo. Posielam vám obrovskú pusu a nezabudnite, že v Barcelone ste vždycky vítaní, alebo hoci kde budeme bývať v budúcnosti, lebo to ešte nevieme. Možno, že to bude Orava, ale nie. Tak posielam obrovskú pusu, ľúbim vás, papa. Máme vás veľmi radi a ďakujeme za taký nádherný, požehnaný deň. S láskou, Moresovci. Dobrý deň, to je Ferko a Mietka. Sme stále si nezabenci. Ahojte! Dobrý deň, tu pizzeria Trend. Chcete si niečo objednať? Dobrý deň, tu pizzeria Havaj. Prajete si niečo? Dobre, v ponuke sme vám len do 3 dní. Ďakujeme. Dobrý deň, to je Mirka. Som fakt zaujímavá. Andrejko, tiež príde. Teraz predo mnou uteká. Papa! Dobrý deň, ja už som po zábave, ale nie, no, tiež bolo to dobre. Majte sa. Ahojte, ja som Andrej Moraj. Prišiel som zavolať na nejaký starý telefón, tak čo také, no čo už dovi. Ja vám veľmi ďakujem, že som mohla tuto prísť a veľmi si vás cením. Ste veľmi dobrí moji priatelia, všetkých hlavne. A už sa teším aj na vaše bábätko. Ahojte, s pozdravom Žaneta. Ahojte, ahojte, ahojte. No, hrá nám tu ten typek, jak sa volá Pavla. Je to s ním zabava, akože, a tá Anetka písala a proste si toto užívam. Ďakujem. Majte sa. Dobrý deň, máme tu pomoc, ale sme tu ako títo. DJ nám tu pustia úplné bombovky. Čaute! Hotel Cirapol. Ponúkame vám objednávku pice, dovoz za 10 minút zadarmo, alebo úžasný rezervačný pobytík na max 1. Tu Santa Claus, je vám tu dobre.